partnerov s mikrofónom, so všetkým. Tam sa môžete pýtať, koľko chcete. Čas som povedal, však medzi 13. a 16. hodinou vás čakáme. Najmä vás, dospelých, pretože dospelí vždy majú dobré nápady. Ja som minule lúštil križovku a strašne sa mi páčilo, tam bolo napísané, že panic, a k tomu bola tá legenda, že panic to je neskúsený mládenec. A potom tam bolo, že panna, a to už bolo napísané, že to je rozprávková bytosť. To je úžasné, ne? To som sa tak zabával. To je fajn, že si sa zabával. No. Prosím ťa, pekne, len mikrofón si vypýtaj, vieš? Máš ho už? No nemám. No vráť. Čož, to by nám chýbalo pri inventarizácii. Dobre, Oliver, prosím ťa, vybav si to, ale potichu, dobre? Lebo ja sa chcem, vážení priatelia, medzičasom poďakovať našim 3 kráľom, som zase skoro povedala, humoristom, za to, čo pre nás doteraz urobili a teším sa dnes večer ešte na jedno stretnutie, takže hor sa do práce, chlapci.